Ahojte, neviem ako pre vás, ale pre mňa je toto zimné obdobie obdobím polievok, a teda výrazných chuťovo smotanových polievok, a práve takú si dnes pripravíme. Pripravíme si polievku z lososa, trošku zeleniny, veľmi jednoduchý recept, poďme sa to pustiť. Začneme samozrejme pórom. Dôležité pri póre je, potrebujeme túto časť, táto nás nezaujíma, to znamená z obchodu vyberáme tie, ktoré majú najdlhšiu tú bielu časť. Čiže toto odrežeme a zhruba takýto kus póru si rozrežeme na polovicu a potom na také menšie prúžky. No a základ polievky je pór spolu s mrkvou, ktorú si nakrájame na nejaké trochu menšie kocky a celé to orestujeme na olivovom oleji, respektíve v našom prípade na masle, ale podľa toho, čo vám viac vyhovuje. Strašne krásnu chuť tomu celému, tej celej polievke pridá čerstvý fenikel, takto. Tieto zelené časti si nechám potom na garniš, alebo teda na to, aby som to pekne dozdobil. A kým sa nám restuje skvelé ten pór s tou mrkvou, tak si nadrobno nakrájame ten fenikel a zarestujeme ho spolu do toho základu. Pridáme k tomu základu zemiaky. Ja mám takéto maličké zemiaky, to znamená, že nebudeme ich šúpať, lebo oni majú výbornú štruktúru, aj tú šupku. Len ich rozkrájam na polovicu. Samozrejme množstva a koľko čoho kde nájdete v popise videa, takže to vám tu nebudem vás zbytočne s týmto zaťažovať. No a celý ten základ zalejeme rybím, respektíve zeleninovým vývarom a budeme variť až do toho bodu, kedy budú tie zemiaky v podstate mäkké a uvarené. Myslím si, že to skvelé vonia mimochodom, ale okrem toho som chcel povedať, že myslím si, že zemiaky už budú takže na 2/3 uvarené a tým pádom prichádza časť nášho krásneho lososa. Losos bez kože samozrejme. Nakrájame si ho na také väčšie chunks alebo kocky, aby sa to potom v tom tanieri nestratilo, aj sa vám to bude lepšie variť a ono stane taký chutnejší, takže budeme to spolu pekne pomaličky variť. Pomaličky znamená, že to už potom nesmie vrieť, ako keby varíte zemiaky. Nech to je také ako keby jemnejšie a príjemnejšie. Čiže pridáme lososa. Tak. Krásne, on sa vám hneď okamžite chytí takú tú rúžovú farbu. Zakrieme to a necháme takto spolu celé jemne pobublávať 5 minút. Pridáme k lososovi pekne teraz smotanu. Čím viac percentnú, tým lepšie. Toto je 40%. A keď tam pridete smotanu, tak by sa tá polievka už veľmi nemala variť. By mala iba tak mierne pobublávať zhruba 5 minút. Kým sa to tak bude mierne celé pobublávať a tie chute sa prepájať, tak tu mám ešte nádherný čerstvý kôpor, ktorý proste neodmysliteľná súčasť tejto polievky. Tak to celé nejakým spôsobom spojíme tým krásnym voňavým kôporom a bude ho fakt veľa. Spojí nádherne, to bude úplne geniálne. Tak. Skvelé to vonia. Ten losos vám takto krásne drží proste na celku, že sa vám to nerozpadá. To je super. 2 minútky, môžeme servírovať. No a na záver, kamaráti, čo stačí iba dozdobiť, alebo teda pridať tomu ešte chuť. Nechali sme si tu pár tých zelených výhonkov z feniklu a samozrejme čerstvý kôpor tomu veľmi pomôže. No a ja už vám prajem iba dobrú chuť a idem to ochutnať. Yes.